dnešnom videu si ukážeme prácu s aplikáciou z pohľadu pracovníka v organizácii. Pracovník nemá manažerské oprávnenia, teda je množstvo dostupných funkcionalít a okien je značne obmedzené. Na rozdiel od manažera, zamestnanec môže v okne domov vidieť iba záznamy, ktoré mu patria na základe jeho oprávnení. V našom prípade máme nastavené oprávnenia, dáta pre mňa v organizácii a dáta v ňou zadané v organizácii. Teda aj zobrazené záznamy v okne domov sú týmto nastaveniam prispôsobené. Ak by sme ako zamestnanec potrebovali pre výkon našej práce vidieť všetky záznamy, je potrebné kontaktovať manažera organizácie za účelom zmeny oprávnení na pracovník všetky dáta v organizácii. Manažer toto oprávnenie môže jednoducho zmeniť cez okno používateľa, následne si otvoriť detail používateľa a na spodku okna má možnosť pre zmenu skupín. Pracovník má v okne domov sprístupnené dve tabuľky, posledné príjmy výdaje a neukončené stavby. V prípade posledných príjmov a výdajov tu má na výber aj dve tlačidlá, pomocou ktorých môže zadávať príjem alebo výdaje. V časti Môj účet si používateľ môže zmeniť jeho osobné údaje. Po otvorení okna Moje konto stačí ísť dolu, kde môžeme vidieť tlačidlo Upraviť údaje. Následne v tomto okne môže používateľ zmeniť všetky údaje, ktoré zadal pri registrácii. V sekcii Môj účet máme aj funkcionalitu Zmena hesla, ktorej názov vraví sám za seba, ktorej si zamestnanec môže vyfiltrovať stavby, obdobie a ostatné atribúty príjmov a výdajov, na základe ktorých mu aplikácia vypočíta jeho príjmy a výdaje za dané obdobie. Defaultne sa do týchto údajov započítavajú aj vnútrofiremné presuny. Teda keď sme si nastavili filter, stačí dať použiť filter a následne dolu môžeme vidieť stav financií používateľa. V okne organizácie sú naše oprávnenia značne obmedzené. Je to hlavne z dôvodu, že toto okno je primárne určené pre manažérov. Zamestnanec si môže zobraziť detail, kde môže vidieť jednotlivé údaje o organizácii. V okne príjmov a výdajov je používateľ čisto obmedzený len na pridávanie záznamov. Nemá možnosti ako mazať záznamy alebo ich editovať. V tomto prípade si môže maximálne pozrieť detail záznamov pomocou tlačidla Detail, kedy sa môže pozrieť na detailné informácie o príjme alebo výdaji. Na základe oprávnení, ktoré máme ako používateľ aktuálne nastavené, sme v prehľadovej tabuľke schopní vidieť iba záznamy, ktoré sme buď sami pridali, alebo nám boli priradené. Teda tu môžeme vidieť napríklad interný príjem a výdaj, ktoré boli odoslané z firemnej peňaženky na našu osobnú peňaženku. To si môžeme všimnúť na základe toho, že sme písaní ako vlastník daného príjmu. Používateľ môže nový záznam vytvoriť pomocou tlačidla Pridať alebo pomocou dvoch tlačidiel v bočnom paneli Príjem a Výdaj, ktorý mu už automaticky prednastaví typ záznamu na buď výdaj alebo príjem. V položke Stavba si zvolíme stavbu, pre ktorý má daný príjem alebo výdaj byť, taktiež si zvolíme peňaženku. V prípade, ak zadáme zamestnanecku, tak daný príjem alebo výdaj sa následne prejaví v mojom účte a v mojej peňaženke. Ak si vyberieme zadať firemnú a nebude sa jednať o vnútrofiremný príjem alebo výdaj, tak sa daný záznam nejako v našej peňaženke neprejaví. Ak by sme však chceli prerozdeliť financie v rámci firmy, stačí zvoliť firemnú peňaženku, typ záznamu nastaviť na výdaj, vybrať checkbox vnútrofiremný a ako príjemcu zadať našu osobnú peňaženku. Typ výdaja som nastavil na rozdelenie rozpočtu. Následne si už zvolíme len dátum a sumu, ktorú chceme poslať. Napríklad 10 000. A uložiť záznam. Táto transakcia odoslala 10 000 eur firemnej peňaženky a pripísala 10 000 eur na našu osobnú zamestnanecku, ktorá sa následne prejaví v sekcii Môj účet a Moja peňaženka. Ak chceme však naopak poslať peniaze do zamestnaneckej peňaženky na firemnú, stačí vybrať peňaženku zamestnaneckú, nehať typ na výdaji, nastaviť príznak vnútrofiremný a ako príjemcu nehať firemnú peňaženku. Tým pádom odošleme peniaze zo zamestnaneckej peňaženky na firemnú. Taktiež veľmi výhodnou funkcionalitou týchto záznamov je príloha. Ak sme si vybrali prílohu, ktorú chceme uložiť, uložíme následne aj celý záznam. Ako si môžeme všimnúť, tak v tabuľke v sekcii Príloha sa zobrazila značka indikujúca výskyt prílohy. Ak si chceme danú prílohu pozrieť, stačí kliknúť na značku a daná príloha sa nám zobrazí. Posledným oknom, do ktorého má bežný používateľ prístup, je okno Stavieb. Tu môže používateľ pridávať nové záznamy alebo si prehľadať detaily už pridaných záznamov. Pridanie nového záznamu stavby sme si už ukázali v manažerskom videu pre prvotné nastavenie aplikácie.
V tomto prípade je tu jediný rozdiel, že ak pri pridávaní novej stavby urobíme niekde chybu, nemáme možnosť tento záznam editovať. Teda o editáciu stavby musíme požiadať manažera organizácie.